Veľmi si vážime toto ocenenie v kategórii verejných budov, lebo je to také poďakovanie aj celému nášmu tímu na energetickej spoločnosti mesta Žilina aj na samotnom meste. Som veľmi rád, že došlo k odbornému pohľadu na to, čo dnes v Žiline robíme, aj takémuto oceneniu. Vždy je to ako keby potvrdenie tej našej cesty. V zahraničí oblasť zdieľanej komunitnej energetiky je oblasťou, ktorá je pomerne výrazne rozvinutá a je to oblasť, ktorá výrazným spôsobom môže zlepšiť ekonomické hospodárenie a fungovanie mesta. Dlho sme hľadali spôsob, ako sa vysporiadať s komunitnou energetikou v meste, ako zrýchliť návratnosť investícií v energetike, v obnoviteľných zdrojoch, fotovoltaických elektrárniach. Tieto možnosti sme porovnávali s možnosťami legislatívnymi, ekonomickými, procesnými. Nachádzame sa na streche Mestského domova seniorov, kde sme inštalovali prvú pilotnú inštaláciu fotovoltickej elektrárne. Má inštalovaný výkon 40 kW píkov. Prostredníctvom mobilnej aplikácie vidíme online výrobu elektrickej energie na fotovoltickej elektrárni. Tu vidíme aj informáciu, nespotrebovaná elektrina je transportovaná do verejnej elektrizačnej siete. Je zdieľaná ďalšími objektami mesta, mestskou krytou plavárňou, zimným štadiónom a mestským úradom. Vďaka tomuto systému zdieľania prebytkov nám to umožňuje výrazne šetriť nielen v tom objekte, kde máme fotovoltaiku, ale aj v ostatných objektoch. Aj táto mestská nabíjacia stanica je zásobovaná elektrickou energiou, ktorá je vyrobená v domove seniorov Úsmev. Dnes máme nachystané projekty obnoviteľných zdrojov elektriny zhruba 1 MW, ktoré plánujeme realizovať v najbližších 2 rokoch. Veríme, že tie úspory a tie benefity tohto riešenia sa ukážu naplno v našom meste. Samozrejme sme k dispozícii aj všetkým ostatným samosprávam, ktoré by sa potrebovali poradiť. Všetky kroky, ktoré dneska energetická spoločnosť mesta realizuje, smerujú k tomu, aby naše mesto, aby Žilina bola v oblasti energetiky dostatočne odolná, silná a sebestačná, aby sme naplňali tú našu predstavu a tú našu víziu Žiliny ako trvalo udržateľného mesta.